číslom X. To je meno Quix. Ku Quix pripoj Ina. To som ja, Quixina. Ja som Quix, ty Quixina. Pozor, deti, show začína. Ty si Quix, ja Quixina. Show už začína. Čo nového, Quixovci? No tak, Xinka, otvor pekne pusinku. A, prosím, urobíme hamiky, papiky. No, otvor pusinku. Ham? No, ham? Urobíme ham, ham. Xinka, čo to robíš? Čo to robíš? Čo to má znamenať? Fuj, hamba. Také veľké dievčatko. Dostaneš bať, bať, bať. Ale nepláč, tichučko. Keď to počuje Xina. No, veď som tak veľa nepovedala. Nie, nebude bať, bať, nebude. Len pre Boha neplač. Dobre, dievčatko, dobre, tak. A teraz ham, ham, dobrú kašičku, aspoň trošičku. Otváraj, otváraj, nerob fóry. Už mám toho dosť. Ham, ham, no tak. No počkaj, veď ja si už poradím. No tak to si nemala, čo je veľa, to je veľa. Do útoku! No, hotovo. Dopapali sme. Tomu to hovoríš, dopapali? Hádam, do natiera. A to som ti jasne povedala, nakrmiť, a nie natierať. Nič mi nehovor. A nič mi nevysvetľuj. Radšej sa pozri do zrkadla. No, toľko kriku pre nič. Trošku kaše. O, mňam. To je dobrota. Mňam. Ešte kúsok. Prečo to tej malej nechutí? Mňam, mňam. Dúfam, že ti chutí. Ale ja... Malá zaspala. Rýchlo sa pustím do práce. Veď dnes oslávime Xinkine prvé narodeniny. Urobím jej exkluzívnu tortu. A ty, nemoď sa tu. A nezavádzaj. Radšej popremýšľaj, čím ty prispieš k oslavám. Na. Šesť vajec. Práškový cukor, hrubá múka a orechy. Masť a vaníliový cukor. Žltky s cukrom a vaníliovým cukrom vymiešame do peny a s bielkou ušľaháme tuhý sneh. Pridáme cukor, vyšľaháme a spolu s múkou ho zľahka primiešame k testu. Tortovú formu vymastíme a vysypeme múkou. Nalejeme do nej cesto a upečieme. Vraj, čím prispejem k oslavám. To už je dávno jasné. Exkluzívnym ohňostrojom. Tu som nakúpil rakety,
svetlice, petardy, rozbušky, telobuchy. Pekne to všetko pospájam, prepojím, napojím, odpojím, nie, toto zapojím, tak, a potom bude stačiť jedna zápalka a bude ohňostroj ako v Amerike. Upečenú a vychladnutú tortu prekrojíme, naplníme a spojíme. Vrch a boky potrieme plnkou, posypeme orechami a ozdobíme. A tohle... Jaj, ešte nie. Skoro som zabudla na hlavnú ozdobu. Na tortu napíšem... Xinka. Jaj... To je krása. Podarila sa. Podarila. Ale niečo mi na nej chýba. No samozrejme. Jasnačka. Quix. Quix. Kde si Quix? Poď sem rýchlo, poď sem. No. Zabudli sme na sviečky. Sviečku. Jedna sviečka, jeden rok. Tak pozri sa rýchlo, či máme nejakú v zásobe. A čo toto? Nie, nie. Taká sa dáva na cintorín, no. No. Nie, nie, vidí väčšia ako torta. Hľadaj. No ešte, hľadaj. Áno, áno, to je krásna. Daj. Tak. A torta je hotová. Oslava prvých Xinkyných narodenín. Sa môže začať. Prvý rôčik, prvý, pekne si ho užij. Prvý rôčik, prvýkrát budeme oslavovať. U Kviksov je dneska veľká sláva, u Kviksov je dneska veľký deň. To Xinka, čo je dravia malá, dosnívala prvoročný sen. Dnes sa stáva z našej malej veľká, dnes to treba riadne osláviť. Chystáme sa na to od pondelka, všetci chceme pritom byť. Prvý rôčik, prvý, pekne si ho užij. Prvý rôčik, prvýkrát budeme oslavovať. Na torte už jedna sviečka žiari, celý stôl je plný darčekov. Gratulantom sa reč darí, želajú jej život bez mrakov. Dnes sa stáva z našej malej veľká, dnes to treba riadne osláviť. Chystáme sa na to od pondelka, všetci chceme pritom byť. Prvý rôčik, prvý, pekne si ho užij. Prvý rôčik, prvýkrát budeme oslavovať. Prvý rôčik, prvý, pekne si ho užij. Prvý rôčik, prvýkrát budeme oslavovať. Wow! Wow! Yeah! Milá Xinka, všetko najlepšie k tvojmu prvému rôčku ti praje tvoja mamička. Hej, my dve. Áno, tak už stačilo. Stačilo. No, teraz ja. Milá Xinka, aj tvoj tatulinko ti chce popriať všetko najlepšie k tvojim prvým narodeninám.
vyrastaj nám rýchlo, ako z vody. To ti želám do pohody. Iksinka, nepačkaj, neboj sa, veď to je matka. No pozri, brum, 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 brum. Kviks, to si sa zasa vyznamenal. Musel si ju tak vystrašiť. Ešte aj jej prvé narodeniny musíš pokaziť. Ale jeden. Ja? Veď s tým medveďom to bol tvoj nápad. Čo? Prestaň! Aspoň raz sa nevyhováraj. No nepláč. Iksinka, pábonu, tichučko. Tichučko. Pozri sa, čo ti ešte maminka urobila. No, rýchlo, Kviks. Zapáť sviečku. Alo. Iksinka, tu som ti urobila krásnu tortičku. No, nech sa páči. No. A teraz ju pekne sfúkni. Fú. No, fú. Nie. Aj, počkajte, a čo fotka? Zabudli sme na fotografovanie. Ešte nie. Kviksina, dávaj na to pozor. Nie, nesfúkovať, až kým nepoviem. Ja to asi nikdy nenafotím. Prosím ťa, 30 sekúnd. Aspoň 30 sekúnd, dávaj na ňu pozor. Akých 30 sekúnd? Veď sa o ňu starám celý deň a ty ju nevieš ani poriadne namerať, ty. Nehovorí sa namerať, ale zaostriť. A nepochybuj, prosím ťa, o mojich fotografických schopnostiach. Schopnostiach. Reči. Len samé reči a fotka nikde tam. Už mám toho dosť. Zaspala. Ale jej to trvalo. Tak sa vyplašila. Je to aj moja chyba, Kviksik. Som teraz na teba taká nervózna. Stále len frflem a však sa na mňa nehneváš. Kviksik. Prepáč, že som taká nervózna. Ale nie si. Ale kom? Nie si. Ale nie som. Iksinka nám obom dáva poriadne zabrať. Taťulko ťa ľúbi. Aj mamička ťa ľúbi. Kviks? A že to boli celkom vydarené narodeniny. Tak, trochu rušné, ale vydarené. Počúvaj, Kviksik, kde sme vôbec dali tortu? Neviem. Veru, neviem. V tom zmetku. To nie je možné. Musíme ju pohľadať. Dnes už nevládzem. Ty, Kviksina, myslím si, že už viem, kde je torta. Kviks!